Ja osobne si myslím, že opera tým, že je také syntetické dielo, máte tam výtvarné umenie, máte tam hudobné umenie, máte tam scénické, výtvarné, kostýmové a ešte neviem, čo všetko tam je. Keď to zapadne všetko a naozaj sú geniálni tvorcovia, si myslím, že opera, keď je v optimálnom prevedení, tak je fenomenálne dielo. Ja sám som takú zažil napríklad v Paríži, keď som študoval. Som bol na Conservatoire National pol roka v rámci VŠMU na takom pobyte. A bol som v parížskej opere na predstavení, opere Bastille, kde hlavnú postavu Otela spieval Plácido Domingo. A ja dodnes si vybavujem ten pocit, že som zostal po tom predstavení sedieť a som sa díval. Ja som plakal na tom predstavení, ako pubertiak. Som plakal a som si povedal, že to je neuveriteľné, ako dokáže byť takéto dielo fantastické a ako dokáže všetko zapadnúť. Tam všetko fungovalo a všetko bolo krásne, úžasné. Od toho, ako Domingo vyzeral, že naozaj som uveril, že to je ten Otelo, lebo fakt bol aj nalíčený, aj vyzeral, aj hral, aj spieval. Aj scéna bola nádherná, aj kostýmy a všetko tak zapadlo. A som si povedal, to je fantázia, to je nádhera. Samozrejme, takých optimálnych prevedení nebýva veľa. Ja sám som nenávidel, keď sme chodívali na výchovné koncerty, povinne zo školy, lebo výchovné koncerty často boli také, že odpudili všetkých ľudí. Je veľká chyba, keď voľakedy v minulosti sa dávali práve pre školy tituly, ktoré neboli tak zaujímavé a neboli tie špičkové. Si myslím, že deti sú veľmi, veľmi vnímavé publikum a keď im dáte to horšie a nie to lepšie, tak môžu získať averziu voči opere. Ja som bol vlastne taký, že odmietal som chodiť na klavír, na LŠU. Odmietal som čokoľvek, zbožňoval som divadlo. Nikdy som nechodil do škôlky, ja som chodil do divadla do škôlky. Moja škôlka bolo divadlo, vždycky som išiel s otcom na skúšku. Na skúške on ma už niekam dal do šatne alebo kde a ja už som si potom tam žil svoj vlastný život, čo bolo úžasné, lebo som mal kamarátov rekvizitárov, mal som kamarátov, spevákov a neviem čo všetko. My sme sa hrávali na vojakov, na indiánov. Ja som mal divadlo ako fakt najkrajšiu herňu, akú poznám. A popri tom som chodieval na skúšky sa dívať. Videl som otca, ako sa rodí vlastne operná postava, čo všetko to obnáša, aké to je ťažké. A tým pádom vlastne som si povedal, že to asi nie je to práve orechové. Môj otec bol spevák, operný, národný umelec. Moja mama bola učiteľka hudby, potom neskôr bola šepkárka v divadle. A môj brat samozrejme tiež študoval spev. On bol ten prvý, ktorý vlastne povedal, že chce pokračovať. Mňa to až tak veľmi nelákalo, lebo som videl, čo všetko to obnáša a som sa toho trošku obával. Moja taká tajná túžba bola najprv, som chcel byť, samozrejme ako každý malý chlap, chcel som byť smetiar. Potom samozrejme už to bolo také sofistikovanejšie. Chcel som byť zverolekár, lebo zbožňujem dodnes zvieratá. A všetky dokumenty o prírode, to sú moje najobľúbenejšie filmy a dodnes ma to zaujíma. Pamätám si ako dieťa, že častokrát v noci som sa nevedel nadýchnuť. To boli také tie stavy, to možno niekto pozná, že som sa zobudil na to, ako malý chlapec, že som robil, že a takto som dýchal a samozrejme moji rodičia úplne boli z toho zúfali a otec v pyžame sadol do auta, mal len kabát na pyžame. Išiel som na Kramáre a do nemocnice a tam ma rovno dali podkyslík a dávali mi injekcie, aby som sa mohol nejako nadýchnuť. Ja som si vtedy uvedomil, že akí sú lekári úžasní ľudia a čo všetko som vďaka ním zažil a ako mi veľmi pomohli. No a jedným z nich bol pán profesor Hruškovič a on bol ďalší zase taký strojca toho, že mojim rodičom povedal, aby sme každý rok, ak sa dá, chodili do Tatier a možno k moru niekedy. Vďaka tomu som pozažíval nekonečné a úžasné dovolenky s mojimi rodičmi, aj s mojim bratom, ktorého mám nekonečne rád. A to bol taký vlastne zdroj všetkých možných zážitkov a chvíľ, ktoré nikdy nezabudnem. Mali sme to šťastie, že sme si sadli v 3. ročníku v nemeckej škole na dnešnej Lazareckej ulici, v tej sa volala Doklianska, do jednej lavice.
A okrem toho, že sme boli fantastickí spolužiaci od tohto ročníka až vlastne do dnešných dní, čo už je 38 rokov, ja som u Malachovských trávil mnohé dni po obede a večere, kedy sme počúvali mnoho hudby, kedy sme sa zoznamovali vlastne so svetom kultúry, ale ja som mal aj šťastie ísť s nimi povedzme do divadla a zažiť divadlo, Slovenské národné divadlo spoza zákulisia a koľkokrát aj v takom naozaj pracovnom strese, procese, ktorý nebol vôbec jednoduchý. Takže ja som zažíval vďaka Malachovským a vďaka Martinovi tú kultúru z rôznych strán, nielen ako divák. On už v triede na základnej škole on v podstate vynikal nielen vo výbornom učení, ale on bol veľmi šikovný športovec, výborne hral basketbal, skákal do diaľky, bol človek, ktorý mal dokonca vtedy boli odznaky zdatnosti, rôzne ocenenia, tak Martin vždy sa umiestňoval za celú školu na jednom z tých prvých miest. Šport je pre mňa dodnes, aj keď na to nevyzerám, ale zdrojom veľkej inšpirácie. A ja som naozaj robil šport možno od takého 5. ročníka na základnej škole. Som robieval najprv aj basketbal a potom ma chytila veľmi atletika. Ale aj vďaka tomu, že som bol stále chorlavý, tak mi tí lekári odporúčali, aby som začal športovať a otužovať sa. A ja som to zobral tak akože dosť vážne v tej puberte, lebo som si povedal, že asi to je pravda. Tie choroby boli pre mňa dosť obmedzujúce. A atletika ma natoľko chytila, že myslím, že celkom slušne som sa tam aj uplatnil. A dokonca som majster Slovenska v skoku do diaľky a v behu na 100 metrov, čo teda asi by dnes už nikto nepovedal, ale je to tak. A tiež to bolo úžasné obdobie a vlastne ten šport mi veľmi pomohol, lebo ten šport ma vlastne vytrhol z tých chorób všetkých, čo som mal. A dodnes teda musím zaklepať, že bývam relatívne veľmi zdravý, chvála Bohu. A že to detstvo, ktoré tak pôsobilo, že asi to nebude bohovie čo, tak som sa z toho nejako vytiahol a to otužovanie prešlo napríklad aj na moju dceru, ktorá zbožňuje vodu a vďaka tomu je zdravá tiež. Takže šport je veľmi dôležitý a veľmi mi pomohol. Moje prvé stretnutie s Martinom bolo naozaj už veľmi dávno. Mal som asi 3 roky. A zaujímavé, že z toho obdobia si málo pamätám a toto mi utkolo naozaj v pamäti. Bolo to medzi, jak sa ide z hľadiska do javiska v starej budove divadla. Moja mama tam v tom čase spievala v opere a Martinova mama tam robila šepkárku. A stretli sme sa v tom prechode. Ona bola s 2 malými deťmi. Ja som mal asi 3 roky, oni mali Sveťo a Martin, bratia, vtedy mali, trošku možno bol starší Sveťo, či Martin. A hovorili nám naše mami, že vy budete kamaráti, že budete sa hrať spolu a som si hovoril, že tak to určite ne, že tak s týmito dvomi som ich tam videla. Fakt teraz sú to moji jedni z najlepších kamarátov. Musím povedať, že môj otec bol fantastický človek, veľmi mi chýba dodnes, lebo už nie je medzi nami, čo je veľká škoda. Ale otec bol veľký gentleman a taký gavalier a on vlastne išiel na to veľmi, dodnes neviem, či to bolo rafinované, alebo to bolo cielené, alebo to bolo len tak. Ale bol úžasný, lebo vlastne mi v čase, viete si predstaviť, v čase puberty mi začal hovoriť, že by bolo fajn, keby som skúsil spievať. A ja som hovoril, že oci, ale to je také, a strašne mi to bolo blbé, hej, lebo som sa hanbil a budete pred vlastným otcom spievať, no však to je také. No ale on bol zastanca takého nejakého, on zbožňoval historické romány a čítal veľa a mi hovoril, že ale to bola, kedy patrilo všeobecnému vzdelaniu. Akože vedieť zaspievať, byť galantný voči ženám, vedieť možno niečo zarecitovať alebo takéto veci. A že teda, že vyskúšame len, že či ten hlas nejaký mám alebo niečo, nejaký talent. Tak ja som to celý čas akože bral, že to je len zábava. A on tak postupne ako, vždycky sme si sadli ku klavíru a tak ma akože skúšal a niečo ukázal, že ako by to šlo lepšie a tak postupne tú techniku spevu som si tak nejak osvojoval, ale stále som bol v tom, že neexistuje. Ja chcem ísť na medicínu, ja chcem byť lekár a mňa baví príroda a neviem čo všetko a ten spev, ja som teda od malička som zbožňoval operu a divadlo, ale hovorím, že videl som, čo je na tej druhej strane, čo je v zákulisí a myslím si, že to je veľmi ťažká profesia, dodnes si to myslím.
A nechcel som to robiť. Ale on išiel tak akože systematicky a ma k tomu vždy dostával a postupne. A mňa to tak chytilo, že ja som dovtedy naozaj nechodil ani na klavír, ani na nejaké teoretické predmety, na žiadnu LŠU, to som odmietal. A oni boli s mamou úžasní, lebo boli dosť benevolentní a do ničoho ma nenutili. Takže ja som mal pocit, že to je vlastne tak, akože nemusím, ale môžem. A to je asi najlepší prístup, si myslím. A ja som tej hudbe úplne prepadol. Mňa to začalo tak pohlcovať a tak ma to bavilo, že si pamätám, že môjmu trénerovi, pánovi Madovi, ktorého som mal nekonečne rád na atletike, tak som často hovoril, keď som skončil tréning, že sme ladili formu na majstrovstvá Československa a ja som mu povedal, že no ale ja sa ponáhľam, pán tréner, lebo ja idem na klavír. No, že sa zbláznil, na aký klavír, čo si ty, neexistuje, čo však teraz musíš trénovať a toto. A ja hovorím, ale ja možno by som perspektívne išiel aj na spev a ja musím dobehnúť všetko, čo som zmeškal a musím začať klavír a teóriu. Tak som chodil na doučovania všelijaké, chodil som súkromne pani profesorke Jakubovičovej na klavír a postupne som to tak nejako dobiehal a oni všetci okolo mňa nechápali, že čo sa zrazu stalo. Nakoniec to skončilo tak, že dal som si prihlášku aj na medicínu a zároveň som si dal prihlášky aj na VŠMU. Talentovky boli skorej a ja som už predtým, ako som chcel ísť na prijímačky na lekárskú fakultu, tak som vlastne dostal papier, že som prijatý na VŠMU, čo tiež som nechápal, som myslel, že to nevyjde. Dostal som sa do ročníka na VŠMU, kde sme boli 6 dievčat a ja, takže to bolo komické, lebo som bol vlastne ako keby súčasť ich, som vedel o všetkých ich problémach, láskach a iných problémoch a dokonca už som bol tak naučený, že keď sa povedal, že babi, poďme na kávu, babi na kávu, to znamená, že som sa zdvihol a išiel som aj ja. Moje radary zachytili jedno veľmi pekné, bystré, inteligentné dievča, ktoré ma zaujalo, ktorú som dovtedy nevidel. Všetci potom mi povedali, že či som normálny, lebo že oni ju poznajú, lebo však ona je z televízie. Ale ja som ju fakt nepoznal a nevedel som, kto to je. A hneď na prvom vlastne zoznámení som ju požiadal, či by so mnou nešla na architektonickú beániu, čo teda bolo neslychané, ale bol som odvážny. Bol si odvážny, bol si sympatický, ale ja som poďakovala. Pretože sa mi zdalo na prvé stretnutie, že je to naozaj veľká trúfalosť. A potom sme sa tak nejak obchádzali a po určitom čase sme sa zase stretli na ulici. Ja som v tom čase hrala v Radošínskom naivnom divadle, takže som pozvala Martina na predstavenie. Mimochodom, väčšiu trému v živote som nemala, ako keď som ho videla sedieť v tej sále. A Martin v tom čase hral práve Cantervilleské strašidlá na škole v rámci VŠMU. Musím sa priznať, že už keď som prišla na to predstavenie a naraz som videla, že ten taký iný kumšt a tých ľudí okolo neho, tak som si hovorila, že to je perfektné a že tento chalan sa mi páči a že teda stojí to za to stretnutie, na ktoré ma samozrejme pozval. Ale čo nás absolútne najviac spája, a myslím si, že to je korením nášho života, to je humor. My sa v živote tak veľa nasmejeme a je nám spolu v každej chvíli radostne, pretože aj keď je čosi možno smutnejšie alebo náročnejšie, tak vieme sa z toho zabaviť, vieme sa z toho pobaviť, lebo si myslím, že keď nejde o život, tak nejde o nič. O čo ide? No, o nič. A preto si ten život treba skrášľovať. Takže s Maťom je naozaj veľká zábava. To je vzájomné. A myslím si, že si to o ňom ale ľudia nemyslia. On pôsobí stále taký trošku odmeraný a taký... Nie, Martin je to fakt... To je moje tajomstvo. Áno, je fakt mimoriadne zábavný a som s ním šťastná aj vďaka tomu. No, dcera Kristinka nás veľmi spájala, lebo my sme naozaj oheň a voda. A naša Kristinka je niečo medzi nami. Také myslím, že z každého z nás má aj síce negatívne, aj pozitívne, ale je veľmi fajn a myslím, že taký ideálny mix z nás dvoch. Ak môžem povedať jednu vec, ktorá si myslím, že by pomohla možno mnohým partnerom, pretože teraz veľmi veľa ľudí nevydrží spolu viac ako 10-15 rokov. Naša Kristinka mala asi rok a pol a ja mám do dnešného dňa túto situáciu pred očami, kedy ma môj manžel chytil za ruku a povedal mi, že si veľmi váži, že máme spolu krásnu dcéru a že je so mnou veľmi šťastný, že mi za to dieťa ďakuje. Ale že by bol veľmi rád, ak by som popri tom, ako som uchvátená z výchovy nášho dieťaťa, šťastná z toho, že máme naplnenú rodinu, nezabudala na ňo.
ako na partnera, na manžela. To bolo také neegoistické. Bolo to neegoistické, ale myslím, že sa nám to mimoriadne vyplatilo, pretože ja som si naozaj bez problémov všímala nielen Kristinku, ale aj Martina, pretože deti vás v 14-15 rokoch prestanú potrebovať a v tej chvíli zistíte, že máte pri sebe človeka, s ktorým vie vám stále dobre aj po 14-15 rokoch. A to je pre mňa fantastické, že ja mám stále pri sebe človeka, ako keby to bolo pred 20 rokmi. A mám pocit, že ho mám niekedy ešte aj radšej ako pred tými 20 rokmi. Ja by som chcel takého človeka. Chcel by si ho stretnúť, pretože on trošku dozrel. On je oveľa krajší, ako keď bol mladý a chudý. A ja takéhoto chlapa úplne zbožňujem. Bulvár o nich môže písať akurát, že sú jedno úžasné manželstvo a že sú jedna krásna rodina, ktorá vyznáva všetky hodnoty, ktoré rodine patria. Tak je obdivovaný na javisku, kde či už je Toreador, alebo Varlam, alebo Figaro, alebo akákoľvek iná postava, Don Basilio, tak všetko stvárňuje s tou láskou, ktorú Martin v živote ku všetkému, čo v živote robí, tak má. My sme si urobili taký vlastný obranný mechanizmus voči nejakým takým nepríjemným otázkam na naše adresy. Respektíve nezmyslom, ktoré sa u nás objavili. My sme vlastne našej Kristinke vštepovali od malička, že niektoré tieto veci, ktoré sa popíšu, vôbec nemusia byť pravdivé a sú to vlastne častokrát vymysly len na to, aby prilákali pár ľudí alebo čitateľov. A takisto sme to naučili aj naše mamy, lebo naše mamy tým veľmi trpia. Ako myslím si, že každý človek, ktorý má nejakú takú mienku a normálny názor na svet, tak vie, že polovička z toho minimálne je vymyslená a nemá význam sa tomu venovať, lebo ten boj človek aj tak nevyhrá. V podstate, keď žijete normálnym životom, nebodaj manželským, ešte sa máte aj radi, robíte svoju prácu, baví vás vaša práca, tak o takéto informácie v podstate v tejto krajine nikto nestojí, takže o nás nikde nič nepíšu. To je fajn. Takže, no veď my sme šťastní. Heslo roka je nebyť v bulvári. Žartujem. Je nám to úplne jedno, ale ja si veľmi vážim môjho manžela. Ja som mala šťastie, ja ho veľmi ľúbim, obdivujem ho, milujem jeho prácu, milujem, ako som už spomínala, jeho humor a v podstate ma nikto nepresvedčí o niečom, čo nie je pravda, pretože ja s ním žijem a viem, aký je. Dodnes som šťastný, keď ma stretne nejaká nová postava, ktorú som ešte nespieval a ono je ťažko aj povedať, že ktorá je moja taká nejaká obľúbená, lebo vždycky najobľúbenejšia je tá, ktorú momentálne študujem, lebo to nie sa tak nejak zahlbím. Nie som ten typ, ktorý by nosil tieto veci domov. Nepočúvam doma operu, to sa ma veľa ľudí pýta. Som tak zahlbený počas toho štúdia, že naozaj domov to nechcem nosiť a som šťastný, keď môžem z toho na chvíľu vypnúť. Z tých obľúbených autorov je to možno Verdi, Puccini, Mozart. Mozarta mám veľmi rád. A dokonca, keby som mal možnosť, niekedy sa ma pýtal niekto takú otázku, že keby som mohol cestovať v čase, že koho by som chcel stretnúť. A ja som povedal dve mená, Mozart a Michelangelo. A to by boli asi takí pre mňa najobľúbenejší, s kým by som chcel možno chvíľu pobudnúť, lebo Mozarta nekonečne obdivujem. A z tých postav, no ja som mal tú česť spievať v Národnom divadle v Prahe, chodil som tam niekoľko sezón ako stály host. A v Prahe som spieval v Stavovskom divadle Figarovú svadbu, hlavnú postavu Figara, čo už samo o sebe bolo pre mňa veľkou cťou, že sa mi to podarilo. A tam oni majú takú malú tabuľku, že tu na vtedy a vtedy dirigoval samotný Mozart. A to viete, ja som chodil každý večer pred tým predstavením si pohľadkať tú tabuľku a bolo to úžasne inšpiratívne, že vlastne ten človek tu bola, keď niekedy stál. A z Mozarta zbožňujem postavu Leporella z Dona Giovanniho. To sme spolupracovali s Jožkom Bednárikom a dodnes na to nikdy nezabudnem. Beďo bol fantastický režisér a niekoľko spolupráci sme mali spolu a dodnes toho čerpám. Takže to je Leporello. Myslím si, že Dvořáková Rusalka je geniálne dielo a z toho Vodník, ktorého som mal tiež možnosť spievať. Barbier zo Sevilly, tam je Don Basilio. A v Turandot je krásna postava Timura. V Pucciniho Bohéma vôbec, ako keď som bol mladý, začínajúci spevák, tak som mal šťastie, že pán profesor Viežník, režisér z Brna, si nás vytipoval také mladé obsadenie a s nami pracoval aj s pánom dirigentom Lenardom. A to bolo fantastické naštudovanie, mali sme z toho radosť, som sa tešil na každú skúšku a dodnes na to spomínam, takže Bohéma to je tiež obľúbené dielo. Je ich naozaj veľmi veľa. Ja myslím, že najťažšie na
spievaní je asi držať si nejakú dispozíciu. Častokrát je človek naozaj vystavovaný bežným veciam a neprechladnúť a byť tak stále vo forme a držať si tú optimálnu dispozíciu je asi najťažšie. No a potom samozrejme dešifrovať to, čo chcel samotný autor a to pretlmočiť divákom. To je asi najťažšie. A najkrajšie je, no samozrejme, to, keď vám ľudia tlieskajú a máte pocit, že sa im to páčilo a sa, dajme tomu, postavia a tam takéto to súznenie tých duší medzi javiskom a hľadiskom, to je fakt asi neopakovateľný pocit. Ja mám pocit, že niekto, kto to nezažíva denne a nepozná to, tak to sa nedá ani popísať. Lebo ja hovorím, že my umelci zažívame fantastické veci, lebo častokrát nadávame, nie sme spokojní, sme zle zaplatení. Možno, že máme pocit, že sa tej kultúre samotný štát nejak veľmi nevenuje u nás, ale jednoducho raz sa zdvihne tá opona a všetci na všetko zabudnú a snažíte sa dostať do seba maximum a potešiť tých divákov a keď to funguje a zacítite, že oni majú z toho tiež radosť, tak vtedy človek môže byť aj chorý, môže byť aj nešťastný, aj neviem čo všetko a zrazu ten pocit vás tak povznesie, že si poviete, to stálo za to. Minule som sa rozprával s našim veľmi dobrým priateľom Ferkom Kovárom, výborným hercom, ktorého si veľmi vážim a si dovolím použiť jeho slova. Povedal vlastne, že tam, kde Pán Boh už nemal slova, tak urobil hudbu. A to ma tak akože prekvapilo, že to povie činoherec, ktorý ja ho obdivujem a zvolí takéto prirovnanie a stále mi hovorí, že aké je to úžasné, keď človek môže spievať a keď počuje tam tú hudbu. Čiže hudba je fantastická, len treba vyberať tú správnu. Ja zbieram zážitky a fandím každému, kto niečo dokáže a kto je v niečom schopný. A moja manželka, tá sa zo mňa stále smeje, lebo mi hovorí, že ty si taký fantasta a ako hovoria Česi, že snílek, tak ja stále niečo vymýšľam. A tým pádom, že vymýšľam, tak ja som schopný. Ja som nekonečné roky a dodnes obdivujem Michaela Jordana. A ja som moju celú rodinu zbláznil a nakoniec mi ako darček kúpili, my sme išli do Paríža sa pozrieť na jeden basketbalový zápas, kde hral Michael Jordan. Ja som sa dostal k Rogerovi Federerovi na Roland Garros, lebo ho obdivujem nekonečne. A tieto stretnutia s týmito výnimočnými ľuďmi ma vždycky nekonečne obohatia a ma to strašne baví. Máme miesto na Podbanskom v Tatrách, kde máme vďaka našim jedným priateľom chatu, ktorú si prenajímame a máme tam svätý pokoj. Naozaj chodíme v teplákoch, manželka chodí ráno na dubáky v gumákoch a v pyžame. Máme miesto potom naše spoločné, ja som študoval v Paríži a máme, ako Paríž je také miesto, že keď si chceme oddychnúť od všetkého, máme plné zuby všetkého, tak sa zodvinieme a ideme na 5 dní do Paríža aj s našou dcerou a navštívime naše obľúbené miesta tam a chvíľku posedíme, dívame sa na ľudí a je nám fajn. A ešte máme potom také, že radi cestujeme niekam k moru, no. Ja, možno ste mali na mysli aj také, že prišiel vytočený z divadla alebo ja z práce a potrebujeme sa vyventilovať. Bratislava má nádherné okolie, my máme od Železnej studničky cez Kamzík. Je sa tu kde prechádzať, máme radi veľmi Devínskú kobylu, takže my chodíme naozaj, sú to úniky nie do nákupných centier, ale sú to úniky do prírody a do lesa. Máme jednu dcéru, ktorú nekonečne ľúbim. Teraz je na stáži v Petrohrade, lebo študuje vo Viedni manažment a cestovný ruch a tak je ďaleko od nás, veľmi mi chýba.
A myslím si, že najpozitívnejšie z tohto je to, že vlastne sa rozhodla, že nechce študovať na Slovensku, že chce ísť do zahraničia, ani nie kvôli úrovni, alebo čo, aj kvôli úrovni samozrejme, ale kvôli tomu, aby bola sama za seba. Aby ju neposudzovali, že no, to je tá malachovská a to je tá protekčná a to je tak. Ja som to zažil a viem, čo to je a veľmi to ubližuje. Takže ona išla do zahraničia, aby si sama sebe dokázala, že na to má a že niečo dokáže. A vlastne to bolo asi to najpozitívnejšie, že možno nejakú popularitu alebo slávu vnímala tak, že ona to nechce zažiť a ona chce dokázať sama za seba niečo. Čo je pozitívne. My sa to netajíme, že sme gurmáni. My si veľmi radi večer otvoríme fľašu vína a dáme si možno liečo rozprávať, takže dáme si... Ja si myslím, že život si treba užívať plnými dúškami. Ja zbožňujem obdobia medzi dietami, lebo vtedy si hovorím, že schudol som, tak teraz to môžem zase dočerpať. A keďže som veľký pôžitkár a gurmán, tak vlastne je to vždy od tej diety k ďalšej diete. Už viem, keď poruším všetko možné, a keď sa naozaj najem do sytosti, tak viem, že potom to zase budem musieť nejako zhadzovať a budem si to musieť odpúkať. Ale tu musím na Martinovu ešte, by som povedala, obranu povedať, že to je ťažké povolanie. Ráno vstanete, idete sa rozospievať, idete do divadla, prídete domov, máte predpredstavenie, on si predpredstavením nedá nič iné ako jeden keksík s nejakým nápojom, pretože nemôžete ísť s plným bruchom jednoducho spievať. No a prídeme domov, je 10 hodín, 10:30 a ten hlad vás dobehne. Manželka mi povie, že ona je hladná, tak necháte ju v tom? No ale tak asi takto nejako to funguje. To znamená, že tá životospráva sa pri jeho, by som povedala, povolaní veľmi ťažko udržiava. Ja si vážim na Maťovi, že on nie je taká cintuľa, on bicykluje, on sa prechádza, on sa neoblieka. Nevidno to síce, ale snažím sa. Teraz nemáš obdobie, keď ideš na Tour de France, ale keď sa chystáš... Aké mám to obdobie? Na Tour de France nejdeš a teraz, ktoré máš obdobie? Teraz som v objemovke, nie? Teraz si v objemovke. Hovorí, že má roztočený film a tam nemôžete schudnúť. Takže mám umelecké meno, že Banderas. To má veľké bandero. Bandero. Ten sen o takom nejakom liečení duše sa naozaj vyplnil. Nie som lekár, hoci dodnes mám veľa priateľov medzi lekármi a obdivujem ich. A som zistil vlastne, že máme veľmi veľa spoločného. Spevák aj lekár celoživotne sa musí vzdelávať, musí na sebe pracovať. My denne cvičíme, aby to išlo, lebo tie dva malé svalíky, ktoré tu máme, tak keby sme ich necvičili, tak nič z toho nebude. Takže to chce tréning. Tak neliečím tela, ale snažím sa liečiť duše a to je možno to pekné, že keď z toho má niekto radosť, tak to má zmysel. A to je asi pre nás to najväčšia odmena, že niekto to potrebuje a vráti sa do toho hľadiska a chce počúvať a chce zabudnúť možno na bežné problémy a sadne si do hľadiska a si povie, že aké je to krásne a ho to vlastne niekam do ďalekých krajín, fantázie, ho to odnesie a má chvíľu pocit možno na 2 hodiny, že prežil iný život. A to je krásne.